Takže vtedy som dostal nový telefón Redmi A3 z Číny alebo z kamať. A tu je fólia, áno. No. Hej, takže dneska to unboxujem. Toto je môj tretí take. Omylom mi to kliklo na bezovku, teda na F8, čo už tým to proste vypína nahrávanie. Takže Massive 5000 typ batérie. Secure fingerprint and face unlock. Čo si, to je ten telefón. No to mi nič nespraví, keď dám takto na klávesnicu. Je mi to otázra. On mi dá print screen. Dobre, čo si. Tak to vypadá. A to čo je za kamera? Fajná kamera, no. Čo mám povedať? Tá 4. Wow. A čo stane, keď to zapnem? Tak nič, no. A hej, no, to bol epický unboxing. Tu mám fóliu. Keď chcete, tak vám dám 5 centy. Aj tedy, áno.